Najväčší prínos vidím v tom, že deťom otvára spôsob myslenia, učia sa byť flexibilné, rýchlejšie premýšľať, rozumieť rôznym kultúram a sebavedome komunikovať v medzinárodnom prostredí. Deti čítajú kvalitnú slovenskú literatúru a do hodín vnášam aj prvky slovenskej geografie a histórie. Mojím cieľom je, aby si z hodín slovenského jazyka deti odniesli nielen vedomosti, ale aj pozitívny vzťah k jazyku, literatúre, kultúre a k ich rodnej krajine. Na začiatku roku majú deti s nízkou úrovňou angličtiny 7-týždňový intenzívny kurz, v ktorom ich učíme základné znalosti jazyka, ktoré budú potrebovať na hodinách. Deti sa naozaj nemajú čoho obávať. Celý systém podpory je nastavený tak, aby ich do angličtiny uviedol postupne, bezpečne a s pocitom úspechu. Myslím si dokonca, že v prostredí International School je ako predmet slovenčina pre ňu trochu zaujímavejšia a napriek tomu ten progres v anglickom jazyku je stále veľmi rýchly a plynulý. Na hodinách slovenčiny mám najradšej, keď máme čitateľský denník.